Pozdrav. Už môžem? Dalibor, pozdravujeme ťa domov, keďže máš tie sople a ďakujeme ti za tvoju podporu, že si nás podporoval aj doteraz, dúfam, že nás budeš podporovať ďalej. Veľký potles pre Dalibora, ahoj! Dobre uzdravenie, kamarát! Nech ťa tie sople prejedú, nech môžeš byť medzi nami. No dobre. Mimochodom, tento videoklip nájdete na YouTube, kde hral ten najhorší herec, ako som kedy v živote stretol. Hlavnú úlohu. Toto video, pozrite si. Dobre. Už sme si oddychli, no poďme. Poďme, šup. Už to začína, cítim ako ma tu smrtka objíma. 32, už to začalo, na smrteľnú posteľ ma to dostalo. Je to drsné, je to vážne, keď ťa soplík raz prepádne, len tak letí. Nič sa nedá, už ťa straší smrtka diela, počká soplíš každú chvíľu, smrteľné poty snímajú, len tak ležíš na rovnatý, z toho vyda pred Pakistán.